We are aware of the pain that has been caused by the character letters that we wrote on behalf of Danny Masterson. We support victims. Zdravím ľudia, tu je Marta Ziska a dnešné video je trošku taký bizar a nerobí to dobré svetlo na dvoch hercov, ktorí sú dokonca manželia, a tým myslím Ashtona Kutchera a Milu Kunis, ktorí to behom tohto týždňa schytávajú z každej strany a určitým spôsobom aj zaslúžené. A my si ideme povedať práve, že prečo. Pretože herec Danny Masterson, ktorý účinkoval v seriáli That 70 Show, kde boli aj jeho kolegovia práve Mila Kunis a Ashton Kutcher, vtedy ešte netušili, že budú manželmi, tak počas jeho najväčšej slávy znásilnil dve ženy a už bol za to odsúdený na 30 rokov do väzenia. Čož je teda vydatal ako riadny starec, ak sa toho vôbec dožije. A tak ho jeho kolegovia začali brániť a posielali rôzne dopisy, kde sa ručili za to, že Danny Masterson je milý človek, že to není správne, že ide do väzenia. Skrátka, oni ho popisovali v čo najlepšom svetle, ale keď sa toto prevalilo, tak začali na nich útočiť z každej strany a Ashton Kutcher a Mila Kunis mali čo robiť. A zrejme by sa dalo povedať, že nejakí PR manažéri im povedali, že musia vypustiť ven nejaké video, kde by sa ospravedlnili za tento ich čin. We are aware of the pain that has been caused by the character letters that we wrote on behalf of Danny Masterson. We support victims. We have done this historically through our work and will continue to do so in the future. A couple months ago, Danny's family reached out to us and they asked us to write character letters to represent the person that we knew for 25 years so that the judge could take that into full consideration relative to the sentencing. The letters were not written to question the legitimacy of the judicial system or the validity of the jury's ruling. They were intended for the judge to read and not to undermine the testimony of the victims or re-traumatize them in any way. We would never want to do that. And we're sorry if that has taken place. Our heart goes out to every single person who's ever been a victim of sexual assault, sexual abuse, or rape. Ono, Danny Masterson mal problémy, keď sa to prevalilo, pretože on tedy účinkoval aj v seriáli na Netflixe The Ranch, videl som ten seriál a tam je práve aj Danny Masterson spolu s Ashtonom Kutcherom a ako sa natáčal tento seriál, tak vtedy sa to prevalilo a musel byť Danny Masterson vlastne vyhodený z toho seriálu. My vieme veľmi dobre, že Netflix je na takéto veci dosť nekompromisný. Vyhodil aj Kevina Spaceyho zo seriálu House of Cards, takže s Danny Mastersonom sa takisto nemaznali, tak scenáristi museli vymyslieť nejaký spôsob, že prečo by zmizol z toho seriálu a pochopiteľne sa aj neobjavil v oživení a v pokračovaní 70-ek, keď vyšla na Netflixe práve That 90 Show, hej, kde sa aj objavili známi herci, aj keď to tam hrali hlavné nováčikovia, tak bolo jasné, že Masterson sa tam neobjaví a trošku sa aj začala šíriť taká fáma, že keďže dal Netflix zelenú pokračovaniu 90 rokov, že by sa tá druhá séria práve kvôli tejto afére mohla zrušiť. Ja osobne si to nemyslím, že by sa to pokračovanie zrušilo, veď stačí Dannyho Mastersona ani nespomínať, rovnako ako sa nespomínal v prvej sérii 90 rokov. Ono na druhej strane ťažko povedať, možno, že Ashton Kutcher a Mila Kunis, keďže spolupracovali s Danny Mastersonom, nedokážu takéto veci uveriť, pretože ho poznali iba ako dobrého človeka, možno aj tak nevedomky chceli urobiť pre neho správnu vec, ale keďže to vyzerá tak, že Masterson je naozaj kus hovna, tak je zase pochopiteľné, že ľudia sú nahnevaní za to, že čo robil Ashton Kutcher a Mila Kunis. Vlastne celá rodina Kutcherovcov
Je to taká dvojsečná zbraň. Podľa mňa človek by povedal, že kde je Topper Grace? Prečo ho on nepodporil? On urobil asi to najlepšie, čo sa dalo. Dištancoval sa od takejto veci a tak má svätý pokoj a myslím, že je to poučenie aj pre Kunis, aj Kačera, že ak sa ešte niečo podobné stane, tak už nebudú robiť nič a najlepšie sa od toho dištancovať. Ja osobne môžem povedať, že keby som herec a Danny Masterson je môj kolega a prevalí sa takáto vec, tak nebránim ho, proste to neriešim, ide to mimo mňa, ja som čistý a to, čo si on navaril, nech si rieši. Takže asi tak nejako, ale povedzte mi, aký vy máte na to názor, či ste vôbec o tomto vedeli, že Danny Masterson bol už dávnejšie z tohto obvinený, no a teraz už prišiel tvrdý rozsudok, Danny Masterson bude 30 rokov za mrežami, zrejme natvrdo, možno za dobré správanie ho pustia skôr, ale myslím si, že ako herec už si neškrtne, keď vyjde von z basy. Ale my sa radšej od takýchto vecí držme ďalej, my budeme správni, rovnako ako vy budete správni, keď mi dáte like a odber. Nech sa vám darí, majte sa zatiaľ.